Ahojte priatelia, dnes hovoríme o Subaru Outback modelového roku 2025 vo verzii 2.5i Platinum. Ide o kombi so zvýšenou svetlou výškou od japonskej spoločnosti Subaru Corporation, ktoré spája praktikosť a komfort. Exteriér si zachoval typický striedmy štýl značky s masívnymi ochrannými prvkami a vysokou svetlou výškou, zatiaľ čo interiér ponúka priestranný interiér, kvalitné materiály, moderný multimediálny systém a rozšírený balík bezpečnostných systémov. Pod kapotou sa nachádza atmosférický benzínový motor 2.5 s výkonom 124 kW, teda 169 koní, v spojaní s automatickou prevodovkou a charakteristickým pohonom všetkých kolies Subaru. Reálna priemerná spotreba paliva v zmiešanom cykle sa zvyčajne pohybuje okolo 8-9 litrov na 100 km v závislosti od štýlu jazdy a podmienok. Subaru Outback 2025 zostáva spoľahlivou voľbou na cestovanie, každodenné jazdenie aj horšie cesty. Ďakujeme za sledovanie a osobitná vďaka za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia.